Chceš sa zabiť? Niečo tam dole je. Čo to bolo? Neviem. Niečo zrazu schvátlo palicu a skoro mi odtrhlo ruku. Daj mi to. Vidíš, pravil som ti. Musíš zostať pri mne. Ja viem. Jednoducho som spanikárila. Tak no, nesmieš panikáriť. Musíš sa naučiť uvoľniť a kontrolovať sa, vieš? Si v poriadku? Áno. Ale moja noha nie je v poriadku. Narobil si mi modriny a... No. Skoro si ma utopil. Nič na to nepovieš? Ja som sa skoro utopil. Tak to bola odpoveď manžela po 20 rokoch. Chceš sa potápať nahá? Áno, vo vani v hoteli. Čo na to hovoríš? Čo je to? Neviem, ale vyzerá to ako minca.